Sakones que parecen Sačorohin Lede blesta našti užarem Sakones que parecen Sačorohin Lede blesta našti užarem Hoci som sa nenarodil v rómskej osade, prišiel som sem žiť aj so svojou rodinou. Tu, medzi Rómami, sa cítim dobre a bezpečne. Verím, že život na hranici dvoch svetov, rómskeho a nerómskeho, mi dáva šancu pomôcť svojej komunite. Veľmi by som chcel, aby moje deti a všetky deti z našej ulice mohli žiť ako rovnocenní ľudia. Až štvrtinu obyvateľov mesta Vranov nad Topľou na východe Slovenska tvoria Rómovia. Viac ako 600 z nich žije v prímestskej časti Čemerné na jedinej ulici. Po roku 1989 zostala väčšina z nich bez práce. Tak si povím, že naši cigáni, naši Rómovia sú furt lepšie, jak by byli. Bo naši ľudia, keď sa zejdeme cigáni, jednu druhu podáme ruku a tak ju utvoríme. Ale vyššie, keď zejdete byle, ani si nepozdravíte, ani jedným z druhým neutvoríte, len prejdete jak barán. Rómovia v uzavretých komunitách žijú svojim vlastným životom. Je to život, ktorý má dve tváre. Na jednej strane v ňom vládne družnosť a ochota si pomáhať, a to aj napriek tomu, že väčšina z nich žije na hranici chudoby. Na druhej strane je to častokrát depresia a pocit bezmocnosti, že veci okolo seba nedokážu zmeniť. Že ich spoločnosť vonku neakceptuje ako rovnocenných partnerov. Život v izolácii vytvára korene pre vlastnú filozofiu a pre upevňovanie odlišností. My sme sa snažili hlavne o to, aby sme tuto na našej ulici mali prístup k internetu. To sme dosiahli vďaka Fondu sociálneho rozvoja. Cez projekt sme dokázali zamestnať 3 Rómov na mestskom bytovom podniku. Pracujú tam ako kosiči, zelene. Ďalej sa nám podarilo zamestnať Rómov do tehelní. Tam pracujú 7 Rómovia. Cez internet som našiel prácu v jednom českom meste, Jablonec nad Nisou. Ponúkali prácu pre ženy. Poslal som im tam mail a napísal som svoje telefónne číslo. Tak oni mi volali. Oni nevedeli pri tom, že rozprávajú s Rómom. Asi po 15 minútach mi povedala tá pani, že no dúfam ale, že to nebudú Rómky. A ja som jej povedal, že ale my sme rómske pracovné poradenstvo, takže my hlavne kvôli Rómom hľadáme prácu, že aj naše dievčatá chcú byť zamestnané. A ona mi povedala, že nie, že bohužiaľ, že Rómov tam nechcú.
Často sa opakujúca situácia s neprijatím Rómov do práce je problém, ktorý má niekoľko vrstiev. Tí starší Rómovia sú vzdelaní, majú stredné odborné učilišťa, ale aj tak si nemôžu nájsť zamestnanie. Tá mladšia generácia je väčšinou bez vzdelania a tá už má väčšie problémy si nájsť zamestnanie. Na tejto ulici je strašne veľa Rómov nezamestnaných. A vyrovnaj, dobre? Len problém je v tom, že tí súkromní podnikatelia nechcú prihlásiť tých Rómov do trvalého pracovného pomeru, lebo by za nich museli odvádzať odvody. Jak teraz ten? Dáme ho tam, ale musí ho až nakoniec. Dá sa povedať, že každý tretí muž robí na čierno, hlavne tých letných mesiacoch. V zime nemajú prácu. Cestovná doprava je drahá. Tak si poviem, 10 korún stojí do mesta na stanicu, ďalšie 10 korún dáme zo stanici ku nemocnici a ja za 20 korún kúpim pol litra benzínu, ja pôjdem do mesta 4-krát a ešte mi benzínu stane. Že ešte kus môžem pomalu počávať govoriť. Aktivačné práce na jednej strane pomáhajú aspoň čiastočne udržiavať pracovné návyky. Na druhej strane vo väčšine prípadov sú Rómovia na aktivačných prácach zamestnávaní iba v manuálnych a pomocných činnostiach. To vypovedá o tom, že ľudia v samospráve sami vnímajú Rómov najmä cez svoje vlastné predsudky. Rómovia pritom často ovládajú aj kvalifikované práce. V 6 rokoch, keď som sa pripravoval na vstup do základnej školy, každé rómske dieťa podľa mňa muselo ísť na psychologické vyšetrenie. Keď som bol na psychologickom vyšetrení, tak ma odporúčali do osobitnej školy. Lenže otec s tým nesúhlasil a ma nedal do osobitnej školy. Mal som možno šťastie, že som nebol na tej osobitnej škole, lebo keď by som bol na tej osobitnej škole, nemal by som možnosť získať maturitu a tým pokračovať na vysokej škole. Vičina Zuzka Daňová, Hidman Pančave, Oromange Múľa, Salbara Džamučave. Avkalen Vychovinžom, Kajten Lače. A Lače ine, Tesika de Avrihine, Čajechi Valenhin, Žena Nelen Buča. Mušite teďan žandre anglicko, penge bučite roden, a odarik mušite keretaven, on nasas kajten. Orom miro na kamľa kajtežan, ale melenandroda podporenžom kajtežan, kaj pengete za keren, kaj feder pezlengete živel. Gele očave, androdi anglicko, sa penge biken kerde, o nabitkos, o televizori, sa oro solen sa biken kerde, skerde pengelove prodrom. Ta sar gele čore, avka čore avle, že mušine na kanake sten čakada i manca, bonanelen kajten. Mele romeha, Andrei Buci, te kere kerahas, prozmeni kerahas, te oteme, te palučave amen starina has, a oterne aká z nás vladine na nič, bo naši ani avri živen. Kole lovendar kaj chuden. Te kavka miadaj na vás, tam je na žanov sar živ nás. Život tu na prvý pohľad plynie ako všade inde na vidieku. Muži trpezlivo odchádzajú každý deň v nádeji, že si nájdu nejakú prácu. Ženy žijú starostlivosťou o rodinu. Ulica je neustále plná detí, ktoré nemajú problém nakúknúť do každého dvora, nájsť sa v ktoromkoľvek dome. V ich živote však chýba príležitosť vidieť rodiča, ktorý pravidelne ráno odchádza do práce. Vidia len to, ako sa rodičia trápia, ako pracujú jednorázovo na čierno. Dnes je tento problém natoľko hlboký, že prvá generácia detí, ktorá nezažila svojich rodičov nikdy pracovať, dospieva a sami sa dostávajú do pozície rodičov vo svojich vlastných rodinách.
Dnes už mnohí vedia, že ak chcú, aby sa niečo zmenilo, musia mať vzdelanie. Bez neho neexistuje šanca žiť lepšie. Učitelia v školách by mali viacej motivovať tie deti. Motivovať tým, že oni nemusia byť len murári, tesári, zvárači. Že oni môžu byť aj lekármi, učiteľmi, právnikmi, aby mali potom po skončení školy uplatnenie na trhu práce. Lebo keď skončia len učilišťa, tak ťažko si nájdú zamestnanie. Ale keď budú mať vysoké školy, tým pádom majú väčšiu šancu sa zamestnať. Lebo málo ktorý vysokoškolský vzdelaný človek je nezamestnaný. A keď napríklad budú učitelia, je strašne veľa Rómov, rómskych detí. Sami by svoje deti mohli vzdelávať. Ty škola, pekla ma učiteľka polomuj, mohla z vás, to taková učiteľka. Tožke pár let pekla, tožke nemohla z vás. Pamante, mohla z vás. Šaj sama zurdo, čisto nes, na kandas. Soske kapkala. Tak si povím, že naši ľudia chodia do Anglicka preto, lebo tu u nás nedá vyžiť. Drahé splatky sú, drahé byty, drahé elektrika, drahý plyn. Požičku nám nedajú, lebo hovoria, že nerobíme. Ale keď si len pýta z roboty, to nám nedajú, bo sme cigáni. Pre nás roboty nikda nic ani nebude. Cyklilom, kuchár čašník, dopížeme škola, ale šanca má na nás te chudiny buči kade. Problémovskou okolici. Meštenáš bešendar krázim mar go gore. Suavlas, tak just take care. Gore vyšnal žás. Tak meštenáš bešendar mar kráz. Bo kamo te keren buči. Mange sa i buči, či vajina, alebo so, ale kaj te zakera mangelove. Či vlaníko, ari. Či o gađe pešažin keren, že na nelove, na nebuča. Načeo Roma pešažin keren. Me ode osobne naći džiđima sa anglijsko. Mi kanjo vas kajte džimi pro slovensko. Bo kade bari ne mavri, da ne prema maro džipen ode, nas vam si kade ode džimi. A mi nas prekada stvorime. A mi nas sam kočova Roma, že la keren parlamentu gađe, že sam kočova Roma, že ti naš keras kao pred Kristo kraža. A mi kama ste džimi šukare, ste keren buči, te zakera zlove. Kaj te on čavenge fan, te javenge fan. A niko kada ga drža škerla. Tento objekt je polifunkčný. To znamená, že dole bude slúžiť na podnikanie a hore budem bývať s rodinou. Lebo zatiaľ bývam v starej časti domu, kde sme zriadili aj centrum lokálneho pracovného poradenstva. Po dokončení bude celá stará časť slúžiť iba centru. Dúfam, že sa nám tam podarí vybudovať aj telocvičňu. Túto stavbu realizujeme svojpomocne. To znamená, že všetko si robíme my, Rómovia, sami. Máme tu šikovných murárov, od ktorých sa učia tí mladší. Máme tu aj tesárov, od tých sa tiež učia tí mladší. To znamená, že hoci nie sú vyučení, ale dokážu Rómovia robiť a vedia robiť a chcú robiť. Vo vzťahoch nerómov a Rómov existujú dlhoročné predsudky, ale aj mýty, ktoré vznikajú v dnešnej dobe. Najčastejšie sú to mýty týkajúce sa práce alebo neschopnosti pracovať. Namiesto rozprávok počúvajú rómske deti starých rodičov rozprávať o krásnych dávnych časoch, keď všetci boli zamestnaní a v ich rodinách vládol relatívny dostatok. Práca je pre tieto deti rozprávkovým fenoménom. Pritom časť rómskej komunity dnes reálne nemá pracovné návyky ani potrebné vzdelanie. Na druhej strane nerómovia udržiavajú mýtus o neschopnosti a nechuti Rómov pracovať aj napriek tomu, že ďalšia časť rómskej populácie vzdelanie má a dokáže pracovať nielen v manuálnych povolaniach. Rómovia žijú v presvedčení, že pre nich tu niet žiadnej práce.
Nerómovia zasa veria, že Rómovia pracovať nevedia. Na tvorbe tohto mýtu sa významne podieľajú obe strany. Cintorínska ulica spája Rómov a nerómov na jedinom mieste. Na cintoríne odpočívajú vedľa seba, i keď hroby Rómov sú evidentne skromnejšie a jednoduchšie. Práve touto ulicou musí prejsť každý, kto sa chce dostať na cintorín. V ostatnom období však vznikol problém. Nerómovia tvrdia, že sa boja prechádzať osadou a žiadajú, aby mesto vybudovalo novú cestu na cintorín mimo rómskeho osídlenia. A tak sa stane to, čo sa pre Slovensko stáva typickým. Namiesto posledného odpočinku už onedlho povedú dve cesty. Jedna pre Rómov a druhá pre nerómov. Tak si povím, mne smutno není, bo ja som veselý človek. Každým útorím špiglujem, čavargujeme s chlapcami, s mladými, pijeme, poutvoríme, počavargujeme. Furt do mne chodá do dvora, utvoríme. Futbal má medzi Rómami v Čemernom dlhú tradíciu. Je to jedna z mála príležitostí, kde môžu rómske deti športovo nadané vyniknúť. Rómski futbalisti z Čemerného majú povesť dobrých športovcov a zúčastňujú sa aj na rôznych športových súťažiach proti rasizmu doma aj v zahraničí. Úspech v športe je pre nich silnou motiváciou aj v škole. Trénujú pravidelne na miestnom ihrisku a starajú sa o neho spoločne. V okresnej lige sa im dlhodobo darí obsadzovať najvyššie priečky. Otázkou je, dokedy. Ich športové úspechy totiž natoľko popudili súperov, že sa mnohí rozhodli opustiť ligu. Dôvod? Považujú za hanbu prehrať s cigánmi. Čo sa týka školy, to aj podľa škôl, že ak učitelia sa správajú k tým ako našim ako deťom. Celkom inakší. No, sa správajú k bielým a celkom inakší tí ako rómskych detí. To aj prístup tých učiteľiek. Tam ako v Anglicku, žiť by som tam nechcel. Tam všetko, tam je drogy a fetovanie a to by som nechcel tam s deťmi. Ale všetko, čo chcú sa vyučiť, na toto majú všetko právo. Chce byť sestrička alebo právnička, to všade umožňujú, tam není problém. Ani sa neplatí, ani žiadna škola, vôbec. Ešte škola im platí. A to je v tom dobre, v tom Anglicku, kvôli tým deťom. Sa nedá vysvetliť, lebo čo na tým Slovensku? Na tým Slovensku nemáme nič. Meandre Mirečave som z furbarikani, bom fan ciclionas a učiteľky len furla šarenas. Takže mám žiadne problémy nasa z Ličavenca a do školy. Myšlina z mange, že lači buči lenela, nále ta sole startele nane, odi buči. So kampelenge nanele. Keď som bol malý, tak otec stále chcel, aby zo mňa bol právnik. Nikdy mi nepovedal, tak ty budeš murár, zvárač. Stále chcel mať niečo. Lenže ja som nevedel, že čo to je právnik, učiteľ alebo lekár, lebo u nás v rodine nikto nemal vysokú školu, alebo strednú školu v tom čase tiež nikto nemal. Ja som si vôbec nevedel predstaviť, že čo to je vysoká škola alebo stredná škola. My sme si v tom čase vedeli, že treba ukončiť základnú školu, devčatá sa potom vydajú, chlapci nastúpia do zamestnania a takto život ide ďalej, že budú mať deti, ich deti zase tak budú vyrastať. Takže nevedeli sme proste, čo to je škola.
Čemernom žijú Rómovia, ktorí kopírujú pestré spektrum rómskej komunity. Popri staršej, vzdelanej generácii Rómov tu žijú mladí ľudia, ktorí vzdelanie nepovažujú za užitočné. Nie je to vec protestu ani kultúrnej odlišnosti. Je to dôsledok ich životnej skúsenosti, že samotné vzdelanie im neumožnilo získať prácu. Len málo obyvateľov tejto obce má stredoškolské vzdelanie a hlavná postava tohto filmu Štefan je jediný vysokoškolsky vzdelaný Róm v tunajšej komunite. Vyštudoval 2 vysoké školy, dnes je študentom 3. fakulty a súčasne učiteľom na špeciálnej škole. A dá sa asi povedať, že je aj dušou všetkých premien tejto komunity. Tak by to mohlo byť dobre, nie? Tu. A dáte opriaž o múr. Život je ťažký. V dnešnej dobe je ťažký život, sa nedá vyžiť. Ale dá sa to nejako prežiť, pretože s tou chudobou, čo dneska máme v tej našej Slovenskej republike, dá sa to prežiť. Naši Rómovia chcú aj ísť pracovať, lenže nemajú s tým dobré skúsenosti, lebo ich tí podnikatelia nevyplácajú. Tie rodiny, ktoré pracujú a dostávajú plat za prácu, si ináč tie peniaze vážia, ako tie rodiny, čo dostanú peniaze len za podpis. Hoci tunajších Rómov trápi všeličo, spoločné stretnutia sú niečím, čo patrí k spôsobu ich života. Žijú v uzavretom priestore svojich ulic a osád, dovolenka či cesta mimo komunitu je pre nich takmer nemožná. Radosť zo života má však aj v ich uzavretom svete svoj rozmer. Veľa Rómov si neuvedomuje to, že nemajú zamestnanie, nebudú mať ani dôchodok. Ale nie je to až také dôležité u nás v Čemernom, lebo muži sa dožívajú len do 60 rokov. Nemáme tu starších mužov, ktorí by splňali kritériá, aby dostávali dôchodok. Rómovia nemyslia na to, že čo bude. Rómovia žijú z dňa na deň, takže oni, čo dneska zarobia, to aj minú, a vedia, že zajtra nejak bude a prežijú. Na celom Slovensku žijú Rómovia aj nerómovia. Niekde spolu, niekde oddelene. Riešenie ich vzťahuje v príležitosti, ktorú by si mali poskytnúť Rómovia nerómom a nerómovia Rómom. Con escapare sì, sačorohi, ledele stanašti užare. Sa con escapare sì.